Ja verím tomu, že to pôjde. Takže na Konopnom dvore u starého bicykla na Devinskom jazere ste si nemysleli, že dnes budete sedieť, však? Ani zďaleka. Toto je úplne zvláštna vec, že behom 1 hodiny som sa dozvedela, že ma vyzdvihnú na Budovateľskej 12 a vysadia ma pod jednou peknou striežkou, kde je už pripravený Konopný dvor. Ešte dnes raz, pani Adamicová, ja pre tých, pre ktorých teraz snímame, chcela by som predstaviť pani Adamicovú ako autorku knižky Konopná nostalgia, ktorá sa do môjho života dostala takým zvláštnym spôsobom a zrazu po rokoch a rokoch mojej vysokej školy som zistila, že dokonca s dcerou pani Adamicovej sme chodili do 1. ročníka na stavebnej fakulte a vlastne nikdy sme sa nebavili a ako tie cesty osudu sú nejaké také nevyspytateľné, tak sme zistili, že môj manžel vyrastal v tej istej lokalite ako vy a vaša dcéra, že vlastne stále sa to niekde zbieha dohromady. A tie osudy, tak ako teraz viažete tie uzlíky, tak nejako všetko sa spája. Asi to tak má byť. A dala nás dohromady vlastne konopa, však? Takže moja cesta k tej konope bola tiež zaujímavá. A rozhodujúce boli tie stretnutia s pánom Pastuchom, s vami, definitívne, že toto je tá moja cesta. A aká bola tá vaša cesta ku konope? No ja už som sa asi do konopnej plienky narodila. Takže od samého prvého výdychu až doteraz stále fungujem cez konopu a dovolím si povedať, a toto nechcem povedať ako nejaké klišé, ale naozaj ja tú konopu milujem, ja mám rada každý kúsok handričky a všetko, čo sa týka môjho detstva a spomienok na náš kraj, pretože si dovolím tvrdiť, že taká zaujímavá flóra, ako je v našej doline, sa len tak špásom nenájde. A my ako deti, my sme od skorej jary do neskorej jesene celé kopanice pešo prelozili krížom krážom. My sme vedeli, kde aká rastlinka rastie, či to boli lučné kvety, či to boli endemity vyslovene, či to boli podhorské, okrajové ako sasanky, pečeňovník napríklad a mnohé iné, to bola nádhera, šafrany až do posledných jesienok, no a od skorých jarných. A predstavte si to, čo hovoríte, že skutočne akési tie cesty asi existujú. Skoro na jar sme chodili so sestranicou k močidlám, na ktorých sa v čase zberu konvov močili konope. A skoro na jar práve na tých močidlách kvitli prvé jarné kvety, no a my sme museli o všetkom vedieť, čo už kde kvitne. A predstavte si frontový čas, vojaci, už 2 týždne sa strieľalo, tam boli veľmi tvrdé boje v našej doline, pretože tam bola Moravská hrabina, hrebeň, na ktorom boli Nemci veľmi dobre osadení a celá dolina až k Ginovcu, teda k Váhu až k Ginovcu bola jak na dlani pre Nemcov, čiže tie boje tam boli veľmi tvrdé. A predstavte si samozrejme, že aj vojaci, aj jedna, aj druhá strana majú nejaký deň na kúpanie. Čiže bol deň, keď sa nestrieľalo a my so sestranicou v tom hrôzostrašnom čase sme sa vybrali na tie močidlá a nás ani nenapadlo,
že existuje tu hrôzostrašné nebezpečenstvo. My sme mohli vstúpiť na mínu, nás mohol byť tam zatúlaný vojak. A my sme boli vyspelé dievčence na dobrej, zdravej strave. Mňa teraz hrôza chytá, čo všetko sa nám mohlo stať. A my sme sa takého ničoho nebáli, ale prišli sme na močidlá a na močidlách zomieral krásny kvoň, ležal na chrbte, kopytami kopal do nebies, chudáčik, a doteraz je mi do plaču, keď si ho predstavím. Oni ho asi zle postrelili a potom ho nedostrelili, lebo koňa sa nedá liečiť, toho treba len už potom pri úraze celkom a bezbolestne znieť zo sveta. A my sme sa nalakali toho koňa a to bolo takmer hodinu cesty pešo od nás a my sme utekali od toho koňa z tých močidiel až domov. No a naši nevedeli, kde som a ani u sestranici, lebo my sme sa navštevovali, vedľa seba sme bývali. Oni boli v tom, že ja som u nich a ona u nás. A doteraz, keď si na močidla konopné spomeniem si na tú hrôzu, čo všetko sme my mohli tam prežiť, tak si hovorím, že ja som nie, že mala 7 andelov strážnych, ale my sme boli asi prikryté nejakým oblakom, jak Mojžišov ľud na púšti, keď sa nám nič nestalo. Ale predstavte si, že ma tie močidlá a tá konopa stále životom sprevádza a ešte aj v takejto súvislosti z čias vojny. No a to všetko je pre mňa tak nesmierne cenná záležitosť, že ja, keď sa začali tvoriť tie rôzne chýry a správy o tom, čo marihuana spôsobuje, samozrejme spôsobuje, ale u všetkého existuje plus a mínus. Existuje forma spotreby, množstvo spotreby, situácia. Veď aj ten najlepší liek, keď ho užijem v nesprávnej dávke, aj ten mi ublíži. Takže takto sa treba na to pozerať. Koniec koncov aj to slovo droga pochádza vlastne z z latinčiny a voľakedy boli drogisti, ako lekárnici, hej, bol drogista a nebol lekárnik. Presne. Takže každý liek sa nazýval drogou, pretože droga znamená liek, hej. Okrem toho, každá jedna rastlina, aj kamilky, majú drogu, tú liečivú drogu. To sa tiež volá droga, čo kamilky obsahujú a nikto o kamilkách nehovorí, že sú zdraviu škodlivé. Takže asi takto je to. No a tak som bola z toho dosť pohoršená, že tak jednostranne sa začala posudzovať celá situácia okolo konvop. Neznášala som to, bolo mi to až zaťažko. A hovorím si, toto je krivda na tej rastlinke, vyslovená krivda a tú rastlinku treba obhájiť. A tak som si povedala, že niečo preto urobím. A tak som sa pustila do tej nostalgie, z nostalgie. A preto je tu tá knižka. To znamená, že medzi tým detstvom, počas ktorého vás prevádzala konopa, a tou knižkou ste s konopou neboli v kontakte? No, tá knižka vznikla takmer na konci môjho života, pretože to by mňa nebolo. Totiž tak, keď som ja rastla, bola mladá, konopu sme brali ako užitok. Tedy ani chýru, ani slichu o žiadnych drogách nebolo. Tedy boli len liečivé účinky a funkčné, čiže odevný textil, bytový textil a poľnohospodársky textil, plus čaje, masti.
Len v tejto súvislosti som ja konopu poznala. Čiže vo vašej lokalite sa nevyskytovala tak, ako píše Michal Roman vo svojej knižke, že na tej Morave alebo aj v Čechách, že sa používala do kaše? No, už sa v tom čase, keď som ja bola dieťa, sa už nepoužívala. Používalo sa semienko, ktoré sa zohrievalo, dalo sa do konopného vrecka a na bolavý klb obklad. Takže takto. A používal sa na ten konopný, teda na ten obklad tepelný kvôli tomu, že to semienko dlho držalo teplo, alebo že pritom vylúčovalo nejaké liečivé látky? Vďaka teplu sa uvoľňovali liečivé látky a tým v dôsledku toho dlhšie pôsobili a ešte sa to aj prekrylo inou handrou, aby to dlhšie vydržalo, to teplo. Takže týmto. A čo je pravdy na tom, že sa používali napríklad konopné látky pri liečení rán, že sa prikladali na rany? Áno, to je takisto pravda. To si tiež pamätám a okrem toho bravčová masť a konopná handra. A toto spojenie veľmi rýchle ranu hojilo. To je pravda. Takisto vy hovoríte, že ste vyrastli asi do konopných plienok, čiže konopné, skutočne sa vyrábali plienky, pretože to konopné plátno je dosť tvrdé, dosť drsné. Áno, na to si už každá mladá žena hľadela odložiť dobre starú vypranú plachtu, ktorá už bola mäkká. A tie plachty boli ohromne pijavé, mali mimoriadnu pijavosť, však to je všeobecne známe, že to vlákno konopné charakterizuje mimoriadna pevnosť a mimoriadna pijavosť. Takže tým, že tá plachta už bola stará, rozhodne sa nemohla použiť nejaká tvrdá. No a to si potom rozstrihala a upravila na tú potrebnú veľkosť. Čiže platilo to ako pri víne, že čím staršie, tým lepšie. Presne tak, presne tak. A okrem toho už to bolo aj vybielené tým praním a rokmi. Zásadne sa používali len mäkučké a dobre vyprané, už ani už sa to nepodobalo na tú začiatočnú tvrdosť. Prečo niektoré vlákna tej konopy sú biele a niektoré také tmavé, ako teraz máme pred sebou, tie sú také zemitej, áno, drevitej farby. Čím to je? Čím sa získava takéto svetlejšie vlákno? Rozhodne záleží aj na druhu tých konvop. Keď mám napríklad zo Záhoria konopné súčiastky, tak tie sú viacej sivé. Z našej obce sú viacej drevité, taká drevnatá farebnosť, veľmi pekná. No a záleží to aj od toho potom, ako sa s tou priadzou manipulovalo. Lebo priadzu už hotovú v pradenách ešte bielili, upravovali. A to upravovali vo vápennej vode. A tým tá sivosť odišla a vystúpila tá drevitosť. Čiže tá podstata toho vlákna. No a čo potom ale bolo zvláštne, že tuto okolo Nového Mesta nad Váhom, Bzince, Lubina až okolie Trenčína, už potom na Bánovce to neplatilo. V našej časti zemepisnej sa potom hotové plátno nebielilo, naopak žiadala sa, aby tá drevitosť farebná čo najdlhšie vydržala. Oni to tak pekne povedali, v náreči to zopakujem, aby bolo pekne dúho žutučké. Oni tej drevitej farbe hovorili žutučké, aby bolo. Čím potom už od Bánoviec na východ, tam už sa plátno kropilo vodou a ešte bielilo, aby dostalo belavú farebnosť. Teda, aby nebolo žutučké, ale belavé. Bielilo sa v lete na slnku alebo v zime na mraze, alebo ako to bolo? No, u nás sa nebielilo plátno vôbec. Bielili sa
ešte pred tkaním je pradená, ale už potom nie. To bol jediný zásah do farebnosti, hotové pradená sa bielili. Existovali v tej dobe, tak ako dnes máme povolených nejakých 53 druhov, odrôd konopí a podľa názvov sa riešia. Vy ste hovorili, že vo vašej lokalite sa pestovala konopa, ktorá bola taká tá drevitejšia. Bolo to druhom konopy, alebo bolo to dané tou zemou, alebo tým krajom, alebo tými klimatickými podmienkami? Myslím, že všetko dohromady to súvisí navzájom, ale tam sa pestoval len jeden druh tých konvop. Oni neboli vyššie ako tých 120, maximálne 150 cm. Vlákno bolo vo vnútri, čiže vlákno bolo to tvorilo takú dušu. A bolo obalené tou kôrkou, z ktorej potom vznikalo pazdierie s tou drevitou časťou. A z toho potom bolo pazdierie plus koreň. Lebo vtedy sa konope zásadne trhali. A trhali sa dvakrát, pretože rozdielne dozrievali. Prvé dozreli chlapské konope a potom až materné, ktoré obsahovali semeno. Takže tie materné museli byť dlhšie, aby to semeno bolo zrelé pre budúci rok. Takže oni si... A zvláštne je aj to, že nemenili konopiská si nemenili, tak ako iné plodiny sa striedali okopaniny a siatiny. Konopa bola stále na tom istom mieste. Aj sa to tak volalo, konopnica, lebo konopišča, u nás sa tomu hovorilo konopišča. A čo ale vedeli, že vyžaduje dobre pohnojenú pôdu. A tu špeciálne tú pôdu chlapi vedeli pripraviť na to siatie. Konope siali chlapi a u nás to tak hovorili 2 razy miestom, lebo konopa musela byť zasiata veľmi husto, preto, aby vyháňali tenučké, lebo čím boli tenšie tie steblá, tým bolo vlákno jemnejšie. A preto ju siali 2 razy miestom, aby husto vyháňala. Keby bolo riedko, tak to, kde tu sa našlo také zablúdené a to bolo oveľa hrubšie to steblo. No a tým, že bola dvojdomá, teda chlapské a ženské konope, tak musela sa trhať rukami. A to malo tiež svoju zvláštnosť tým, že sa trhala rukami, aby si to nepostúpali tie ďalšie, tak siali konope na takých úzkých pásoch, aby do prostriedka dočiahli z jednej brázdy a potom z opačnej strany z druhej brázdy a nejako si nedošliapali tie materné, ktoré museli ďalej stať rovno a dozrievať. Áno, všetko vedeli. Vy ste hovorili, že vo vašej lokalite sa pestovala konopa s výškou do toho 1,2 metra. V rôznych spomienkach pamätníkov a na fotografiách sa práve uvádza, ale že bola pestovaná konopa vysoká na to dlhé vlákno, ktorá dosahovala 2,5 až 4 metre. Vo vašej lokalite to nebolo? Nie. V žiadnom prípade, hovorím maximálne, čo si pamätám, lebo ako dieťa som konope trepala.